Ahojte, ideme si vyskúšať našu rozšírenú preventívnu prehliadku, ktorú ponúkame našim klientom. Ja sám na vlastnej koži si chcem vyskúšať všetky vyšetrenia, ktoré robíme a dozvedieť sa niečo o svojom zdraví. Tak poďte sa na to pozrieť so mnou, som veľmi zvedavý. Dobrý deň. Prišiel som na rozšírenú preventívnu prehliadku. Ahoj. V rámci našich krvných testoch v rozšírenej preventívnej prehliadke robíme cez 20 markerov, ukazovateľov v krvi zdravia a je to v každom veku iné a pre mňa bude asi najzaujímavejší apolipoproteín B a lipoproteín A na to, aby som vedel, že ako je na to moje srdcovo-cievne zdravie, pretože sú to markery, ktoré sa štandardne nerobia a sú veľmi dôležité na to, aby sme posúdili, či má niekto riziko v budúcnosti na srdcovo-cievne ochorenia a tým pádom ho vieme lepšie a dôslednejšie sledovať. V rámci rozšírenej preventívnej prehliadky žena skončí na gynekologickej ambulancii, ja ako muž skončím na urologickej ambulancii. U nás na urologickej ambulancii pracujú traja špičkoví lekári. Dnes akurát na natáčací deň vyšlo, že tu bude jeden z našich influencerov, pán doktor Švihra. Takže mu zaklopem a on sám s radosťou povie, že čo budeme robiť. Ahoj Janči. Ahoj Boris. Tá preventívka jednoducho spočíva v tom, že začneme nejakým rozhovorom, spýtam sa ťa nejaké otázky na močenie a podobne, zoberieme krv, no a potom ultrazvukom pozrieme obličky, mechúr a potom je tam to obávané vyšetrenie prstom cez konečník, ktorého sa muži ale zbytočne boja, lebo to trvá asi 10 sekúnd a povie nám to veľmi veľa informácií o tom, aká je prostata veľká, či tam niečo podozrivé nerastie, vieme vylúčiť týmto niekedy aj rakovinu alebo potvrdiť. Super. Na tomto vyšetrení samozrejme nebudete prítomní, takže počkajte, za chvíľku sme naspäť. V rámci rozšírenej preventívnej prehliadky urológie to je aj sonografia obličiek, prostaty a močového mechúru, ale v rámci ultrasonografického vyšetrenia sa robí všeobecné vyšetrenie brucha, čiže zistíte, v akom stave je vaša pečeň, v akom stave je vaša slezina, pankreas, podžalúdková žľaza a ostatné časti brušnej dutiny. Čiže ak máte podozrenie na stukovatenie pečene a niektorých iných orgánov brušnej dutiny, toto je skvelé vyšetrenie, ktoré je neinvazívne, nie je tam žiadna radiačná záťaž a vieme sa krásne pozrieť dovnútra brušnej dutiny. EKG je základným vyšetrením v rámci preventívnych prehliadok a je to naozaj jedno z najzásadnejších a najzákladnejších vyšetrení, ktoré v medicíne robíme a hovorí nám o zdraví srdca. No a keď už budete mať všetky vyšetrenia, na ktoré musíte byť nalačno za sebou, môžete sa tu samozrejme občerstviť v našom provizornom bare, kde si môžete dať kávu, vodu alebo napríklad ovocie. Ja takisto ako náš pán doktor Švihra preferujem niečo takéto ľahšie ako je jablko alebo banán, ale môžete tu mať aj iné varianty. No a z hľadiska celkového záveru z tejto rozšírenej preventívnej prehliadky, samozrejme niektoré vyšetrenia a výsledky nebudú ten istý deň, takže si počkáte. Ja som objednaný o 3 dní na záverečné vyšetrenie k našim lekárom, ktorí vám budú plne k dispozícii.